We have a financial services action plan. We have the implementation of 42 new directives. And the burden on financial services is heavier than it was before. And business is leaving. Dobrý deň, vitajte pri sledovaní televíznej relácie Volá Štrasburg. Aj tento rok vás v nej budeme informovať o dianí v Európskom parlamente, o témach, ktoré sú v Európskej únii aktuálne, ako aj o tom, aký majú na chod ešte stále Európskej 28-ky názor naši europoslanci. Prelom rokov sa vždy spája s výmenou predsedníctva v Európskej rade. Nasledovných 6 mesiacov bude na Európskej stoličke, tej hlavnej stoličke, sedieť Bulharsko a bude teda koordinovať všetky kroky, ktorými sa Európska únia v tomto polroku vydá. Samozrejme, že aj táto zmena ovplyvnila chod tej januárovej schôdze Európskeho parlamentu a my si v dnešnej relácii povieme, čo nás v tých prvých 6, ale aj možno celých 12 mesiacoch roku 2018 čaká. Ešte predtým sa však pozrieme, ktoré témy dominovali tej januárovej schôdzi Európskeho parlamentu v Štrasburgu. Na januárovú schôdzu pozvalo predsedníctvo Európskeho parlamentu írskeho premiéra Leona Varadkara, aby s europoslancami odštartoval diskusiu o budúcnosti Európskej únie. Írsky premiér predstavil svoju víziu reformy únie, podčiarknúc pritom najmä potrebu skvalitniť demokraciu. Navrhuje prechod na celoúniové kandidátske listiny pri voľbách do Európskeho parlamentu, skompletizovanie hospodárskej a menovej únie a taktiež zaistiť, aby veľké korporácie prispeli k plateniu daní spravodlivým dielom. Premiér Varadkar vystupoval s pokorou a zdôrazňoval, že všetci v rade sú si rovní, čo samozrejme rezonuje v našich mysliach, lebo aj Slovensko je malá krajina. A možno by som želal našim predstaviteľom, aby vedeli presadzovať aj naše záujmy s takou určitou sebavedomosťou. Ja osobne si myslím, že jeho predstava bola taká federalistickejšia, čo nie je to, čo za čím ja stojím, skôr mám taký realistický názor. Rozprava s írskym premiérom bola prvou zo série o budúcnosti únie medzi hlavami štátov a vlád a poslancami Európskeho parlamentu. Poslanci sa zaoberali aj vplyvom ruskej propagandy na krajiny Európskej únie a údajnými pokusmi Moskvy ovplyvniť výsledky niektorých volieb. Máme bohužiaľ negatívne skúsenosti, už dlhoročné. Už sa dlho diskutuje v rámci Európskej únie o tomto probléme, aké nájsť prostriedky, ako tomu čeliť. Videli sme hlavne zásahy rôznych pološtátnych, neštátnych, štátnych organizácií do volieb v jednotlivých európskych krajinách. To je niečo, čo je pre Európu absolútne nepriateľné. A to je dôvod, prečo sa tento dokument dneska prerokúva aj v Európskom parlamente. A hľadáme prostriedky, ako tomu zabrániť, aby priama ruská propaganda nemohla ovplyvňovať európske voľby. Európsky parlament vydal už v roku 2016 varovanie, podľa ktorého Kremeľ po anexii Krymu a počas vedenia hybridnej vojny v Donbase zintenzívnil svoju propagandu proti Európskej únii. Predseda bulharskej vlády Bojko Borisov predstavil poslancom priority 6-mesačného predsedníctva svojej krajiny v Rade Európskej únie. Bulharské predsedníctvo prezentovalo dosť sympatické teoretické priority, práca s mladými, digitálna ekonomika, čo je veľmi zaujímavé predsavzatie, západný Balkán, respektíve utuženie spolupráce medzi bruselskými inštitúciami a národnými. Bulharsko od januára vystriedalo na predsedníckej stoličke Estónsko. Priority bulharského predsedníctva sme si teda predstavili, poďme sa však na tieto, aspoň niektoré témy, pozrieť podrobnejšie. Pojmy ako digitálna ekonomika či záruky pre mladých počúvame v ostatnom období čoraz častejšie. Bude však tento nový digitálny svet postačujúci na to, aby mladí ľudia mali nielen pohodlie, ale aj dostatok práce a peňazí? Až 360 miliónov Európanov na prácu, štúdium, nakupovanie alebo kontaktovanie ľudí denne využíva internet. Dokončenie jednotného digitálneho trhu ostáva preto pre Európsku úniu jednou z najhorúcejších priorít. Únia sa pripravuje na éru rozsiahleho a vysokorýchlostného pripojenia, ktoré prinesie technológie ďalšej generácie, vrátane sieti 5G. Webové portály ponúkajú stále ľahší prístup k tovaru a službám a preto je veľmi potrebné ujasniť si vzťahy, práva aj povinnosti nakupujúcich a predávajúcich.
Jedná sa aj o medzinárodnú spoluprácu. Ja som vo výbore LIBE a často tam hovoríme práve o tom, akým spôsobom sa majú posúvať osobné informácie ohľadne bezpečnosti. Riešime množstvo otázok. Digitalizácia jednoducho je niečo, čo túžime, očakávame, chceli by sme, aby napomáhalo životu občana a zľahčilo jednoducho fungovanie celej krajiny. Únia takisto dokončuje legislatívu, ktorá zabezpečí spravodlivé zaobchádzanie s autorskými právami a v prípade televízneho či rozhlasového vysielania cez internet nebude obsah obmedzovať na jednotlivé členské štáty. To isté sa týka aj nákupu cez internet, kde sa stále nájdú regionálne obmedzenia. Pokiaľ by sa nám podarilo odstrániť nebezpečné miesta, tak potom naozaj by mohol občan Európskej únie sa cítiť ešte slobodnejší, ešte podporenejší, ešte, nepoviem výkonnejší, ale že má ešte väčšie možnosti. Z politického hľadiska budú pre úniu v tomto roku najdôležitejšie tri témy. Nový azylový systém, Brexit a ďalšia integrácia Európskej únie. Pri tom azylovom systéme tam je medzičasom našťastie všetkým úplne jasné, že ochrana vonkajších hraníc má absolútnu prioritu. Tam teda dúfam, že príde aj k pozitívnym pokrokom. Zároveň budú ale zvyšovať sa tlaky na spoločnú azylovú politiku a tam sa budú práve východoeurópske krajiny a dúfam, že medzi nimi aj Slovensko brániť. Ďalšia integrácia únie bude závisieť najmä od výsledku zostavenia vlády v Nemecku, ale v nemalej miere aj od marcových volieb v Taliansku. Tam môže sa stať, že vznikne koalícia z protieurópskych síl a potom celé tieto snahy o integráciu sa nejak zamiešajú. Situácia sa komplikuje, respektíve integrácia sa spomalí. Politickí pozorovatelia sú názoru, že v roku 2018 musí Únia dokončiť čo najviac svojich cieľov, pretože v ďalšom roku ju čakajú voľby a na niekoľko mesiacov vystrieda činy rídza politika. Hosťom v štúdiu dnes je pán Vladimír Maňka, kvestor Európskeho parlamentu, čiže člen predsedníctva, ale ste zo strany socialistov a demokratov, strana Smer sociálna demokracia. Vítajte, pán Maňka. Ďakujem pekne. Deň. Pán Maňka, my sa dostávame teraz do takej tretej tretiny tohto volebného obdobia, aj keď možno je to rok a pol, ale už to bude iba posledný rok, ktorý budete mať vy poslanci na to, aby ste dotiahli to, čo sa začalo. Takže v čom parlament má teraz najviac rozbehnuté aktivity a čo nás čaká v tom roku 2018? My sme za necelé 4 roky vyriešili vlastne 80% problémov, ktoré sme mali v pláne. A do konca mája je potrebné predložiť ďalších 20% aj na to, aby sme to mohli schváliť, ale aby sme to mohli aj uviesť do praxe. Lebo už do roku 2019 budú voľby a musíme to zvládnuť. A máme takých 5 priorít. Prvá priorita je, že chceme dokončiť energetickú úniu. Dnes sme mali veľké rokovanie a hlasovali sme o lepšej efektívnosti v oblasti energetiky, kde sme schválili mnohé veci, aj to, že chceme znížiť energetickú chudobu pre ľudí, ktorí mnohí ľudia žijú v chudobe v tom, že si nedokážu zaplatiť energie, žijú v studených bytoch, to spôsobuje možno nejaké choroby a toto musíme voči tomu bojovať a dokážeme z tejto chudoby vymaniť možno 7 miliónov obyvateľov, čo je veľmi, veľmi, veľmi silná vec. Pamätáme sa, že v minulosti naši obyvatelia mali problém s tým, keď sme rokovali napríklad so Spojenými štátmi, hovorili, že to nie je transparentné, že nikto nič nevie a potom sa vymýšľali nejaké veci, čo ani neboli pravdou. Preto jednoznačne dávame mandát aj komisii a žiadame aj radu, aby všetky informácie boli prístupné, aby ľudia mohli o týchto veciach vedieť a tieto dohody chceme do konca nášho mandátu dotiahnuť. Aký pokrok sa podarilo dosiahnuť v oblasti nezamestnanosti mladých? My vlastne za posledných 9 rokov sme dosiahli najvyššiu zamestnanosť v Európskej únii a znížili sme nezamestnanosť až o 8 miliónov ľudí a viac ako 2 milióny sú to vlastne mladí ľudia. A je to aj vďaka tomu, že sme podporili projektu iniciatíva podpory pre mladých ľudí a v rozpočte Európskej únie tlačíme vždy aj radu, aj komisiu, aby sme vyčlenili čím viac financií na to, aby mladí ľudia, keď skončia školy, aby dostali garanciu, že získajú buď prvé zamestnanie, alebo im umožníme prax v zahraničí alebo doma v oblasti, ktorá je im blízka, v ktorej budú pracovať, alebo potom ďalšie vzdelávanie v oblasti, ktorá je potrebná pre trh práce. Ale nemôžeme ich nehať iba tak. Musíme to dosiahnuť tak, že po 4 mesiacoch, ako stratia zamestnanie alebo ako skončia
skončia školu, musia dostať takúto ponuku, aby sme mohli mladých ľudí do toho vtiahnuť, lebo ak by sme to neurobili, tak by to bol obrovský problém a nechceme, aby z nich vznikla stratená generácia, ale potrebujeme im pomôcť. Mladých ľudí však najmä lákajú nové technológie a práca v tejto sfére. Digitalizácia je teraz témou číslo jedna, ale aj z tej digitalizácie na nás útočí mnoho hrozieb. Áno, je to jedna z priorít Európskej únie a máte pravdu, že v poslednom období nás zasiahli veľké kybernetické útoky, keď v lani asi 80% našich podnikov v Európskej únii bolo zasiahnutý takýmito útokmi minimálne jedenkrát. A dokonca Európsky parlament za posledné 2 roky takmer 200 kybernetických útokov. A preto sa určite tomu musíme brániť, lebo tieto útoky niekedy spôsobia väčšie škody ako dokonca zbrane, tanky a vojny. A preto chceme vytvoriť špeciálnu agentúru, ktorá by proti takýmto veciam bojovala, ktorá by takéto problémy riešila. Pán poslanec, a pre vás ako kvestora člena predsedníctva, tento titul ste dostali len nedávno, ako ste sa zhostili tejto úlohy, lebo je to v podstate ste jeden z piatich členov Európskeho parlamentu, ktorý je členom predsedníctva. A akú prácu teraz budete vy vykonávať v tom roku 2018, čo vás čaká? Áno, som v tejto funkcii jeden rok, takmer presne. A včera som zahájil svoju funkciu tým, že vlastne budem v tomto roku do konca júna viesť rokovania všetkých kvestorov a budeme riešiť agendu, ktorá by mala takisto zjednodušiť rôzne procedúry, lebo dosť byrokracie je aj v Bruseli. A niektoré predpisy sa nemenili možno desiatky rokov, čiže mojimi prioritami je, aby sme všetky veci zjednodušili, aby to bolo transparentné, aby to nebola byrokracia, aby to nepociťovali ani tí, ktorí žiadajú o pomoc, aby sme tieto veci zjednodušili. Máme tu samozrejme aj iné problémy, ako je harašment, kde čítame a vidíme to v rôznych médiách, že buď sexuálny harašment alebo psychologický harašment, máme ho aj v Európskom parlamente a tieto problémy musíme riešiť, lebo vážne negatívne vplývajú takisto na zdravie ľudí. Ak niekto niekoho vyslovene dusí, že parlament svojho asistenta, tak to zničí aj jeho zdravie. Čiže tieto veci musíme riešiť a tých problémov sú naozaj veľké desiatky a chcel by som počas môjho vedenia do konca júna tieto problémy vyriešiť. Vy už máte skúsenosti s riešením ekonomických problémov v Európskom parlamente, boli ste tvorcom jeho rozpočtu pre rok 2010, tak aj ostatných európskych inštitúcií. Teda počkáme si, čo tento rok dosiahnete a po roku si dáme taký odpočet na konci tohto, vlastne na začiatku toho budúceho roka. Pán Manika, ďakujem za návštevu štúdiu, všetko dobré. A ja ďakujem, pekný deň. Digitálna ekonomika, o ktorej sme v dnešnej relácii hovorili, je základom pre jednotný európsky trh. Len rýchla výmena informácií a hlavne ich bezpečné spracovanie sú zárukou toho, že tento trh a jeho výhody budeme môcť využívať naozaj všetci. Na záver dnešnej relácie vám ponúkame krátky animovaný film o tom, čo to ten európsky spoločný trh je a ako ho môžeme využívať naplno. The only thing John loves more than shoes is getting a good deal on them. Jediné, čo má John radšej ako topánky, je kúpiť ich čo najvýhodnejšie. Vďaka európskemu spoločnému trhu, ktorý má viac ako 500 miliónov spotrebiteľov, má aj John o mnoho väčší výber, môže porovnať viac cien a má zaistenú aj kvalitu. To znamená, že John môže v pondelok snívať o talianskych topánkach vyrobených z portugalskej kože a vo štvrtok ich už bude mať doručené doma. Je to vďaka tomu, že jednotný európsky trh nemá žiadne colné, logistické ani iné prekážky a tovar a služby sa v ňom môžu pohybovať ako doma. Jednotný európsky trh už vytvoril bezmála 3 milióny pracovných príležitostí a každý rok vygeneruje obrat vo výške 233 miliárd eur a dáva nám možnosť rýchlo získať to najlepšie, čo Európa ponúka. Toľko teda prvé vydanie televíznej relácie Volá Štrasburg v roku 2018. Veríme, že aj v tomto roku vám prinesieme mnoho užitočných informácií, ktoré pozitívne ovplyvnia váš život v Európskej únii. Uvidíme sa opäť o 2 týždne. Dovtedy, dovidenia.